Co si už poprepínal do neba? Slona poprepínaná. Nevadí. Ja som neprepol nič, akurát toto, čo si hovoril hore, toto som ťukol. Bož na mne. Yeah. Jak budeš kamerovať, tá furt tam iba cigaretovujem. Nevadí, my sme zastancovia nezdravého životného štýlu. Tu máš kavičku. Yes. Dáme si teraz či potom, po ceste? Dáme si teraz. Dajme si teraz. Dobrý. Vieš tom, že budeš vo vlogu? Odoberaj. Jaro vlog. Yes. Time enough. Náš moderátor dnešný. Zdravíčko. Yes. No, dobre, čo máme dneska tu za akciu? Takže to je matrikulačný ples Ekonomické univerzity a... Košicába? Áno. Je to Ekonomická univerzita Bratislava, ale je to Podnikohospodárska fakulta Košice. Úplne tu postrihali. Ignori. Česká prestávka. Výborný. Wow. Ktorý to je? Ničom. Hej. Ale ľudovky viac, hej, viac ľudovky. Teatria, alebo kde? Marcel ti povie. No. Ale to je rozhovor do teatria, alebo do druhého? To je do TV Lux. TV Lux? Beany je tento roku super. Ale som opäť sklamaný, že som nevyhral tom bolu. Ja sam se čekao, znači što babi promuje, ne želim imati sve dječata. A ja sam se čekao, znači što babi promuje, ne želim imati sve dječata.